Prezidentka Čaputová vrátila ministrovi Doležalovi zákon o mimoriadnych opatreniach pri výstavbe diaľnic. Opäť tak oddialila snahu ministra o urýchlenie výstavby diaľnic. Nájde minister ešte energiu, aby zákon opätovne presadil v parlamente. Prečo mu v procese realizácie diaľnic prekáže práve útvar hodnoty za peniaze? Odpovie Andrej Doležal. Obaja zabodovali v zahraničnej politike, ale napokon museli opustiť strany, ktoré reprezentovali v parlamente. Zatiaľ, čo jeden odišiel s úsmevom po podaní rúk, druhý s buchnutím dverí a následnou hanbou na európskej úrovni. Zmenili by niečo na svojom rozhodnutí vstúpiť do politiky? Majú ešte napriek ťažkým lekciám, ktoré podstúpili, politické ambície? Odpovie Dürr Dimeši a Martin Klus. Ako vyniesť na svetlo sveta pravdu a neskončiť ako Julian Assange alebo Edward Snowden? To je základná téma každého perspektívneho whistleblowera, ktorý premýšľa, či oznámi protispoločenskú činnosť svojich kolegov, nadriadených alebo mocných a bohatých. Na Slovensku máme pre takýchto ľudí úrad na ochranu oznamovateľov. Dokáže ich naozaj ochrániť? Ako sa mu to darí v konkrétnych prípadoch? Odpovie Zuzana Dlugošová. Vítajte pri sledovaní témy dňa na Teatri. Dámy a páni, som veľmi rád, že v štúdiu Televízie Teatri môžeme privítať ministra dopravy Andreja Doležala. Vítajte u nás. Dobrý večer. Dobrý večer. Pán minister, poďme veľmi aktuálne. Prezidentka vrátila do parlamentu zákon o mimoriadnych opatreniach pri výstavbe diaľnic s konkrétnymi výhradami. Myslíte si, že v parlamente bude opäť ochota prelomiť jej veto? Aj vzhľadom na ten počet poslancov, ktorí hlasovali v tom prvom kole za, to bolo 137 zo 139 poslancov, tak verím, že sa veto pani prezidentky podarí prelomiť a podarí sa presadiť túto novelu zákona. No, uvidíme, či opäť sa nájde toľko hlasov, pretože kritici hovoria, že niektorí poslanci možno ani netušili, o čom hlasujú alebo prečo o tom hlasujú. Vy máte v úmysle opäť vystúpiť v pléne, argumentovať v prospech prijatia tejto novely a teda, ak by som vás mohol odcitovať, vysvetliť a poprieť všetky lži, ktoré sú úmyselne šírené, podľahla aj pani prezidentka takýmto lžiam? A tak, pani prezidentka, ja som mal tú možnosť rozprávať osobne s pani prezidentkou. Ona má okolo seba tiež zbor poradcov a tiež dostali list z útvaru hodnoty za peniaze, čiže predpokladám, že si osvojili tú argumentáciu. Ja určite využijem ten čas do hlasovania o prelomení veta na to, aby som komunikoval nielen s poslancami, ale aj s odbornou verejnosťou, aj s tými kritikmi. Preto už budúci týždeň mám stretnutie s klubom ekonomických analytikov, mám stretnutie s pánom Odorom. A určite budem chcieť hovoriť aj s kolegami a s kolegyňami z útvaru hodnoty za peniaze. A samozrejme si obídem aj parlament. List útvaru hodnoty za peniaze u pani prezidentky, to znamená útvar hodnoty za peniaze, sa sťažoval na tú vašu novelu u pani prezidentky oficiálne listom? Predpokladám, že takto bolo a tam bolo to pozadie. A čo s tým má pán Odor z Národnej banky, prosím? On sa vyjadroval tiež, myslím, v Hospodárskych novinách. Mal taký komentár podobný, ako mal pán Mikloš. K tomu sa ešte postupne dostaneme. Poďme k tej podstate veci, samozrejme. A kto a prečo podľa vás teda šíri nejaké lži o tej novele zákona? Má niekto záujem, aby diaľnice sa u nás nedostávali? Nemyslím si, že to je záujem a snáď si ani nikto nemyslí, že je mojim záujmom nejakým spôsobom odoberať kompetencie útvaru hodnoty za peniaze. Ja som minister dopravy, mojim cieľom a mojou úlohou, za ktorú sa aj budem zodpovedať, je stavať diaľnice. Ste to vy, médiá, redaktori, odborná laická verejnosť, ktorá ma konfrontuje s tým, kedy konečne bude dostávaná diaľnica Bratislava-Košice. Koniec koncov dostal som jasnú úlohu od pána premiéra na vláde, aby som urýchlil výstavbu diaľnic, napríklad kľúčových úsekov R4, ktoré sú časť medzinárodného koridoru Via Carpatia. Čiže to nie je nejaká moja osobná ambícia. Ja si plním úlohy, ktoré som dostal na vláde Slovenskej republiky a plním si úlohy ministerstva dopravy. V žiadnom prípade nikomu neodoberám kompetencie. Snažím sa tie procesy, kde sa dajú, rozumne urýchliť. No ale o tých klamstvách ste hovorili vy. Klamstvo je vedomá činnosť. Kto teda tieto klamstvá šíri? Alebo v čom tie klamstvá spočívajú? Spočívajú v tom, že veľmi zle interpretujú to, o čom novela zákona 669 je. V žiadnom prípade, a to sú už tie klamstvá, ktoré sú šírené, dokonca som si prečítal v denníku N až tak hyperbolizované tvrdenia, že pripravujeme biznis pre Sme rodina za 10 miliard eur, lebo úplne odstavujeme útvar hodnoty za peniaze. Toto sú už totálne lži, až absurdné.
Podstata zákona 669 hovorí o tom, že hovorí o troch konkrétnych stavbách, v žiadnom prípade o všetkých stavbách. Hovorí o stavbách, ktoré sú v istom procese prípravy, kde tvrdíme, že vrátiť sa späť na začiatok celého procesu prípravy konkrétneho úseku by stálo viac ako možné teoretické želané úspory, na ktoré odkazuje útvar hodnoty za peniaze. Napriek tomu, a poďme ku koreňu veci, v 669 hovoríme o tom, že v konkrétnom prípade nemusíme čakať so založenými rukami na výsledky aktualizácie štúdie uskutočniteľnosti, ale môžeme sa posunúť v procese prípravy o jeden krok ďalej do územného konania. Územné konanie stabilizuje koridor tej trasy v území. A následne hovorím, výsledky štúdie uskutočniteľnosti a hodnotenia UHP a ich pripomienky následne zapracujeme do dokumentácie pre stavebné povolenie a až tak následne vyhlásime súťaž a verejné obstarávanie. To znamená, poďme konkrétny príklad. Bavíme sa o R4 napríklad na východe. Ak sa pustím do prípravy územného rozhodnutia, to stojí radovo jednotky miliónov eur, zastabilizujem stavbu v území, následne príde napríklad z UHP alebo zo štúdie výsledok, že nestavajte plný profil, stavajte iba pol profil, alebo nebodaj stavajte iba jednotku cestu namiesto rýchlostnej cesty, tak toto budeme akceptovať a tieto výsledky zapracujeme. No ale čo keď vám povedia, stavajte to inou trasou, pretože bude lacnejšia? Lacnejšia v porovnaní s čím? Treba si v tomto konkrétnom koridore uvedomiť, že máme pre celú trasu skoro 60 km platnú EU, ktorá trvá 2,5 až 3 roky. Nie sú tam žiadne tunely a OK, teoreticky hovoríme o tej R4. Hovoríme o R4. Okay. A predstavme si, OK, ale tí, ktorí poznajú východňari, ktorí ma sledujú od Kapušian smerom až hore na Prešov, tak každý rozumný vie, že tá technická štúdia, ktorá bola spracovaná v 2014, myslím na NDSK, vychádza z nejakých reálnych základov a spoznania toho územia. Ale dobre, pripustíme, že by možno štúdia pripustila iné trasovanie. Niekde, že tú dolinu obídem o 3 km viac vpravo alebo o 3 km viac vľavo. Koľko ušetríme? 5, 10, 50 miliónov? Možno. A nech. Nech 100 miliónov. Určite ušetríme. Nech. Ja ale hovorím, že v momente, ako pripustím iné trasovanie, vraciam sa v príprave späť na začiatok, idem súťažiť EU, 2 roky budem robiť EU, ďalšie 2 roky budem robiť územko, vykupovať pozemky a tá stavba sa odloží o tých 18 mesiacov, ktoré budem čakať na výsledky štúdie a o ďalšie 3 až 5 rokov. A garantujem vám, že o 5 rokov bude stavba drahšia možno o 20 až 30%. Skúsenosti nám teraz v blízkej minulosti ukazujú, ako dramaticky vedia rásť ceny stavebných materiálov. Tá stavba už nebude lacnejšia. Preto hovorím, aby som to zaramcoval iba do jednej vety. Ak sa chceme vrátiť v príprave na začiatok a pripúšťať iné trasovanie, buďme si sakra istí, aby tie úspory, ktoré potenciálnym pretrasovaním dosiahneme, boli vyššie ako to, čo garantovane stratím v čase. Rozumiem. Lebo strata v čase bude určite v stovkách miliónov eur. Nič viac, nič menej. Existujú štúdie, ktoré hovoria o tom, že najdrahšia diaľnica je tá, ktorá sa nepostaví. Ekonomické straty z toho, keď naozaj dochádza k omeškaniu takýchto veľkých stavieb, tak sú pomerne obrovské. A naopak, keď sa také veľké stavby zrealizujú, tak tie ekonomické prínosy sú takisto veľké. Poďme prosím ale detailnejšie bod po bode. Vy ste hovorili o troch úsekoch, to znamená o D1, D3 a D4, to čo bolo v tom pôvodnom návrhu? R4, to je východná. R4, áno. R4, D3 na Kysuciach a D1 Turany-Hubová. No lenže tam potom prišiel pozmeňujúci návrh a na základe toho tam boli potom zaradené aj úseky R2, R3 a R6, ktoré teda nie sú rozostávané, respektíve sú len v prípravnej fáze. Ani nie v prípravnej, sú úplne na začiatku a tu platí pravidlo A. Aj tá 669 hovorí, ak tá stavba nie je v príprave, začínam nultým krokom a to je štúdia uskutočniteľnosti. Tak kde obchádzame UHP? V tých stavbách R6, Púchov, prepojenie na Českú republiku, tam som na začiatku a začínam štúdiou. Nemôžem inak, ani nič neurýchlim. Preto hovorím, že tie úseky sa tam dostali možno trochu nešťastne parlamentnou aktivitou.
Či to vlastne nepoškodilo ten pôvodný zámer, takýto pozmeňujúci návrh? Asi áno, ale ak pôjdeme k veci, tak tie úseky, keď sa tam objavili, tak to nenásobí nedeli. Tie úseky táto novela zákona 669 neurýchli, napriek tomu, že sa v tej prílohe nachádzajú. Opäť zdôrazňujem, lebo sme na začiatku a začiatok procesu prípravy vždy začína štúdiou skutočniteľnosti. Čiže vrátim sa k tomu, k tým vyjadreniam. V žiadnom prípade sa nejedná o nehospodárnu činnosť. Ja rešpektujem štúdie a potreby štúdií. História ukázala, koľko nás stoja nesprávne rozhodnutia. Takže tam, kde to dáva priestor, kde som na začiatku prípravy, robme kvalitnú štúdiu. Príkladom ja teraz robíme štúdiu prepojenia Severného Južného Slovenska. Kade? Cez Turiec, Martin, alebo pôjdeme poza Donovaly. Legitímna otázka, poďme si kvalitne odpovedať na tú otázku a až potom začneme stavať diaľnicu. Ale ak už som niekde vo vysokom štádiu prípravy, najmä časovom, že už som na to minul veľa času a peňazí, tak prosím, nesnažme sa hľadať nejaké super úspory, lebo nám zase ujdu veľké peniaze a 100 milióny a získame len úsporu v jednotkách, možno desiatkách miliónov eur. Aby sme to neprezentovali len ako spor prípadne vás a pani prezidentky, ozval sa Ivan Mikloš. Ten nazval tento zákon šialenstvom v parlamente. Venoval mu osobitný článok v novinách, neviem, či ste ho čítali. Argumentoval napríklad tým, že útvar hodnoty za peniaze v minulosti ušetril na 600 miliónov eur pri ceste R8 Nitra Bánovce. Ani to vás nepresvedčí o tom, že je lepšie vždy mať na začiatku ten útvar hodnoty za peniaze a nie niekde pri konci toho procesu? Prepáčte, že sa usmievam, lebo toto je akože vyslovene úsmevné. Aké ušetrenie 600 miliónov? Tak to povedal Ivan Mikloš. Ale veď tá cesta nestojí. Tá R8 nestojí. A najbližších 10 rokov stáť nebude. A práve to ušetrenie v tomto konkrétnom prípade, ušetrenie vo veľkých úvodzovkách, lebo nič neušetrili, lebo sa nič nestávalo, žiadne výdavky neboli, čiže nebolo ani šetrenie. Ale napriek tomu to výborne ilustruje ten prípad. Oni UHP svojimi opatreniami práve ušetrili tým, že zmenili technické riešenie stavby, že z plného profilu navrhli polprofil a v nitrianskej aglomerácii navrhli striedavý trojprofil, ako ho poznáme zo zahraničia. A to je to, čo pripúšťam aj na R4. Územné rozhodnutie, do ktorého chcem ísť, nerieši technickú realizáciu stavby, ako bude vyzerať, koľko bude mať profilov. A ja to pripúšťam, keď mi UHP povie to isté, čo na tejto údajne ušetrenej R8, keď mi to isté povie na R4, tak takto aj zrealizujeme. Sice nás utlčú topánkami, východňari, keď neurobíme plný profil, lebo budeme na smiech z celého 3000-kilometrového koridoru, budeme jediní, ktorí pôjdu pol profile, ale budíš, ja dávam aj verejné vyhlásenie, ak štúdia uskutočniteľnosti povie, že to má byť pol profil, jednoprofil, striedavý, akýkoľvek, tak to budeme akceptovať. Dobre, ešte ale späť k tej osmičke. Ja som, by the way, pánovi Miklošovi volal a pýtal som sa ho, či čítal tú novelu zákona 669 a či je úplne zorientovaný, lebo netvrdil úplne pravdivé vyjadrenia a týchto ušetrených 600 miliónov na ceste, ktorá nestojí, bolo takých úsmevných. A on vlastne priznal, že on teda si osvojil názor útvaru hodnoty za peniaze, čiže verím, že sme si to mali možnosť telefonicky vysvetliť. A práve aj on ocenil, že sa chcem stretnúť s klubom ekonomických analytikov, aj s pánom Odorom, ktorý ma tiež kritizoval, a verím, že si to vysvetlíme. A možno dáme potom nejaké spoločné vyjadrenie, že sme našli porozumenie v tých novelách, lebo sme si ich konečne už aj prečítali. Tak ste to pekne nazvali, našli ste porozumenie. Áno, Ivan Mikloš sa nerad ospravedlňuje, to je pravda. Ale napriek tomu ešte tvrdí, že tento zákon je dôsledkom nezvládnutého manažmentu verejných investícií. A o ministerstve dopravy povedal, že podľa neho v minulom roku ste vyčerpali len polovicu svojho rozpočtu na investície. Jednoducho, že neviete míňať tie peniaze, ktoré máte k dispozícii z 2 miliárd. Nejakých 860 alebo niečo podobné. Oj, kiež by sme mali 2 miliardy v rozpočte. Ale veď som to bol práve, nie je to pravda samozrejme, veď som to bol práve ja, ktorý spolu s útvarom hodnoty za peniaze nastavil jasnú koncepciu a stratégiu, ako najbližších 10 rokov čerpať a ako plánovať výstavbu diaľnic a rýchlostných ciest. To je ten slávny môj harmonogram, kde chceme čerpať 800 miliónov eur a práve dobrým plánovaním vieme docieliť, aby sa každý rok vyčerpala plus minus suma, ktorá rešpektuje limit výdavkov. Ale
a vy to veľmi dobre viete, že minister dopravy je vo veľkej miery vo svojom krátkom volebnom období alebo vo svojom krátkom cykle odkázaný na prípravu stavieb, ktoré mu pripravili predchodcovia. A moji nasledovníci budú odkázaní na prípravu stavieb, ktoré som pripravil ja. Takže opäť je to nesprávny údaj? Nemali ste 2 miliardy dispozície a nevyčerpali ste... Keď by sme mali 2 miliardy. OK, tak opäť možno dôvod na telefón s Ivanom Miklošom, aby ste si vysvetlili. Ale ja si pána Mikloša veľmi vážim a aj ho rešpektujem ako ekonóm a urobil pre Slovenskú republiku veľa a preto som aj rád, že mi zdvihol telefón a že sme veľmi korektne k tejto téme diskutovali. Poďme ďalej. Ono podľa prezidentky to má ešte viaceré chyby a ona najmä argumentuje tým, či je vôbec dobre, vhodné ponižovať v úvodzovkách funkciu útvaru hodnoty za peniaze až do takej fázy procesu, v ktorej už nebude mať na nič vplyv. V podstate niekde na konci si to teraz celé pozrie a povie, a čo a potom, ale kedy na konci? A čo potom, keď prosím, povie, že no tak dobre, nebolo to ekonomicky výhodné. Aké ponižovanie UHP? Pre pána Jana bavím sa o troch konkrétnych stavbách. Všetky ostatné plním pravidlá. A poďme si ich, máme toľko ešte času. Jasne. Viete, aké sú pravidlá podľa zákona 523? Začínam stavbu, robím veľkú štúdiu uskutočniteľnosti. Nasleduje proces EIA, hneď po ňom robím aktualizáciu štúdiu uskutočniteľnosti. Hneď po ňom nasleduje územné konanie, robím aktualizáciu štúdiu uskutočniteľnosti. Hneď potom nasleduje dokumentácia pre stavebné povolenie, robím aktualizáciu štúdie uskutočniteľnosti. Idem do VOčka, verejného obstarávania, robím aktualizáciu štúdie uskutočniteľnosti. Mám víťaza, idem podpísať zmluvu, čuduj sa svete, robím aktualizáciu štúdie uskutočniteľnosti. Hovoríte to v prvej osobe jednotného čísla, to znamená, že vy robíte aktualizáciu. Pardon. Na začiatku my by to teda mal dopravy. Byť dobre, v poriadku, ale aj tak by to teda v prvom rade mal byť ten útvar hodnoty za peniaze štúdiu niekde na začiatku, ktorý si to pozrie celé a zhodnotí. Aby som to skrátil. Ešte raz. My robíme, napríklad NDSK robí štúdiu uskutočniteľnosti, ktorú následne hodnotí UHP. Potom ideme do EIA, NDSK znovu robí aktualizáciu, ktorú hodnotí UHP. Potom ideme do územka, aktualizácia, hodnotenie UHP. Je to, myslím, 5 alebo 6 krát, kedy prichádzajú do toho procesu, aby mali možnosť ovplyvniť veci. R8, perfektný príklad ste dali sami, alebo pán Mikloš nám nahral. Veď tam presne v tej fáze prípravy tá diaľnica, tá rýchlostná cesta neexistuje. A znovu hovorím, že najbližších 8 rokov alebo 10 existovať nebude. Pozrime si náš harmonogram. Veď tam sa to ukázalo, že na začiatku povedali, že nerobiť plný profil, robiť pol profil, ušetríme 600 miliónov. Hej, OK. A to pripúšťam aj na R4. Ak povedia, že to nemá byť, poďme do extrému. Ak povedia, že R4, východný koridor, severojužný koridor nemá byť plný profil, a má byť polná cesta, bude stať 50 miliónov a nebude stať miliardu. A tu ušetríme najväčšie peniaze. Čiže oni stále majú možnosť zasiahnuť. A prosím, nepaušalizujme to, znovu opakujem, na celé Slovensko. Všetky ostatné stavby v zátvorke, ktoré nemajú začiatú prípravu, začínajú veľkou štúdiou uskutočniteľnosti. Tie ruky a dosah na, jak to tam hovorí, verejné financie a šafárne a hospodárne, stále tam ten dosah, stále tam tie ruky, útvar hodnoty za peniaze má, lebo hodnotí štúdiu uskutočniteľnosti na začiatku. Nie je to tak, že my už to trasovanie máme určené, že už sme si kedysi dávno povedali, kade povedú naše diaľnice, kade povedú naše rýchlostné cesty? Áno, ale napriek tomu stále pripúšťajme, ak som v tej začiatočnej fáze, potenciálnu zmenu trasovania, hej, tak ale... Možno úsmevným príkladom pre niekoho môže byť Turany-Hubová, to je tá D1, kde nám chýba vzdušnou čiarou možno 7-8 kilometrov. Máme EIU, alebo teda posudzovanie vplyvov na životné prostredie, na tunel. Dokonca v takom detaile, že nám už hovoria, akú technológiu máme použiť, aby sme zachovali v masíve také a také množstvo vody. Ale čuduj sa svete, aj v tomto prípade budeme dodržiavať zákon a budeme robiť štúdiu uskutočniteľnosti, ktorá nám potvrdí alebo vyvráti, či tento tunel potrebujeme. A to mi už príde trochu absurdné, ale napriek tomu ten zákon dodržiavame a tiež bude túto štúdiu hodnotiť UHP. No ale tam ten tunel pôvodne nebol predsa v pôvodnom trasovaní. Tam najskôr bol, potom bol povrchový variant, zistilo sa, že tam je Natura 2000, tak sme sa vrátili k tunelu, pustili sme sa smerom do tunela, začíname, je hotová, alebo takmer hotová EIA a my znovu začíname otáčať, že tak... A naozaj ten tunel? A nestačí nám cesta prvej triedy pri váhu? To bude tá štúdia preverovať, aj tzv. Nultý variant. Uh-huh.
Nepríde vám to absurdné? A ešte vy, ešte lepší príklad. Sami ste ma tuto pozývali kvôli D1, D4 križovatke. Predtým, ako sme podpísali zhotoviteľa, robili sme štúdiu uskutočniteľnosti, či tú križovatku treba. Hej, a čo vyšlo? Verím, že už o týždeň bude vidno stavebné mechanizmy na stavbe. Ale aj sami sa smejete o tom, že v niektorých prípadoch sú tie naše zákony a povinnosti tak trochu na smiech, lebo všetkým v krajine je jasné, že Turany Hubová musia ísť tunelovým variantom. Vracať sa späť na začiatok by bola strata času a peňazí. D1, D4 sme na smiech celému internetu za to, čo nebolo dokončené. A tiež sme robili štúdiu uskutočniteľnosti. Čiže prosím, nebagatelizujme to. Štúdie treba robiť, najmä tam, kde dávajú zmysel. Dávajú najväčší zmysel na začiatku prípravy. Ale svet nie je ideálny. Niekde sme už uprostred prípravy. A tam, prosím, meňme a hľadajme šetrenia tam, kde sa dajú nájsť. Ale už nepripúšťajme návrat späť, lebo sa v tom celom zaciklíme. Nebolo by kompromisom predsa len nechať to tak, ako je v súčasnosti, ale presadiť si tam jednu jedinú zmenu, a to je to, že napríklad územné konanie môžete začať okamžite, ako odovzdáte materiál úradu útvaru hodnoty za peniaze. To znamená, že tie procesy pôjdu súbežne. Ak útvar niečo zistí, no tak ešte sa to v procese dá aj v tom územnom plánovaní. Momentálne je ten zákon nastavený tak, že ja nesmiem spustiť akúkoľvek investíciu. Ani nesmiem vstúpiť do územného konania a musím čakať na výsledky štúdie. Aby sme si to vedeli predstaviť, kým obstarám štúdiu, lebo to nerobíme u nás, robí sa to externe, sú to pomerne zložité veci. A kým obstarám štúdie, je to 3 až 6 mesiacov a na výsledky štúdie čakám 12 mesiacov. Čiže mám teraz 18 mesiacov čakať na výsledky štúdie, ktoré možno prinesú benefity. Ja hovorím, prosím, pustite nás aspoň do územka, stojí jednotky miliónov eur a následne, už sa znovu opakujem, výsledky štúdie zapracujem do dokumentácie pre stavebné povolenie, respektíve zapracujem ich ešte pred tým veľkým verejným obstarávaním a tam sú tie najväčšie peniaze. Tam vieme veľa ušetriť, keď si povieme, že nebude 10 diaľničných križovatiek na tom úseku, ale len 4. Nebude to plný profil, bude to polprofil a tak ďalej a tak ďalej. Okay. Tam vieme veľa ušetriť, čiže UHP má stále dosah na to, aby nás zosekalo, upratalo a aby sme tú rýchlostnú cestu postavili tak, ako si to predstavujú. Len opakujem znovu sa s úsmevom, možno treba ísť aj na ten východ sa porozprávať s tými občanmi, čo povedia na to, keď tam náhodou vyjde iba jednotka alebo polprofil a nie plný profil. A akú medzinárodnú blamáž a hanbu budeme mať, keď celý koridor je v plnom profile a my uvažujeme o tom, či to bude náhodou na našom území v polprofile. Lebo to nie je cesta pre nás, to je medzinárodný koridor Via Carpatia. Dobre, toto je teória, teraz poďme k praxi. Ako to teda bude vyzerať, čo sa týka reakcie na krok pani prezidentky? Už myslím, máme len dve schôdze, na ktorých môžete tento zvrat priniesť, to znamená prelomiť prezidentkine veto pomocou poslancov na majovej a na júnovej. Ono, ak by to pomohlo a bolo by to legislatívne možné, ja som sa o tom aj s pani prezidentkou rozprával, bolo by ideálne, keby sme vyčlenili z toho tie poslanecké doplnky. Neviem, či to je legislatívne možné hlasovať o časti prílohy. Áno, nie. Ak to bude možné, určite budem preferovať to, aby som vyšiel pani prezidentke v ústrety. A ak to nebude možné, tak budem chcieť, aby prešiel ten zákon tak, ako bol predložený. Znovu s tým, že v tom pléne vystúpim a vysvetlím, že aj tie stavby, ktoré tam dali poslanci, nezískajú žiadnu výhodu, lebo začínajú štúdiu uskutočniteľnosti. No, k tej prvej veci, či je možné vyňať tie pozmeňujúce návrhy, signalizuje pán Dimeši, ktorý je za kamerou a čaká do druhej časti tejto relácie, že v žiadnom prípade to nie je možné. Tak uvidíme. Veľmi pekne ďakujem, pán minister, za to, že ste si našli čas pre našich divákov. Ďakujem pekne za pozvanie. Príjemný večer. Podľa prieskumu agentúry Ipsos pre denník N by o prvenstvo vo voľbách súperili Smer sociálna demokracia a Hlas sociálna demokracia. Nová strana Eduarda Hegera Demokrati by sa podľa výsledkov do parlamentu nedostala.
Voľby by vyhrala strana Smer SD so 16,8% hlasov. Za ňou tesne s rozdielom 0,6 nasleduje Hlas SD, ktorý by získal 16,2% hlasov. Do parlamentu by sa dostalo Progresívne Slovensko s rekordnými vyše 14%. Na štvrtom mieste by sa umiestnila Republika, nasledovalo by Hnutie obyčajných ľudí so 7%. Strana SAS a Smer Rodina by skončili na rovnakom mieste s takmer 6,5%. Za bránami parlamentu by ostalo Kresťansko-demokratické hnutie a Slovenská národná strana. Nový projekt Eduarda Hegera Demokrati by získal vo voľbách 3,6% hlasov. No a tými, kto môže ešte zamiešať poradím, ktoré sme videli v predchádzajúcom prieskume verejné mienky, sú odídenci z jednotlivých politických strán. Som veľmi rád, že v štúdiu Televízia Teatri môžem privítať jedného z nich, Ďoďa Dimešiho, vítajte. Dobrý večer, prajem. V online spojení sme s Martinom Klusom, ktorý takisto nedávno odišiel zo strany SAS. Dobrý večer. Dobrý večer, prajem. Mal som záujem pozvať aj Juraja Šeligu, Romanu Tabák, prípadne ďalších ľudí, len nebolo to možné. Som rád, páni, že u vás to možné bolo. Vítajte u nás. Už som to spomenul v úvode. Vy ste, pán Dimeši, odišli z Oľano v podstate po podaní rúk, bez nejakých silnejších emócií. Vy, pán Klus, ste tak trochu buchli dverami. Prečo a ako k tomu v oboch prípadoch došlo? Vo vašom prípade, pán Dimeši. My sme to vysvetlili na tlačovej konferencii, myslím, že celkom podrobne. Rozdiely v zásadných otázkach, ktoré hýbu spoločnosťou v súčasnosti, boli medzi mnou a hnutím Oľano, ale najmä jeho voličmi. Tak veľké, že som nechcel ďalej pôsobiť ako kvázi opozičný poslanec v rámci koalície alebo v rámci poslaneckého klubu Hnutia Oľano, tak sme sa dohodli na tom, že sa takýmto kultivovaným, slušným a kultúrnym spôsobom naše cesty politické rozídu. A to sa nám podarilo a si myslím, že to, čo mohli diváci vidieť na tlačovej konferencii, toto bolo úprimne. Toto nebolo strojené, nebolo to divadlo, ale toto skutočne takto aj cítime. To znamená, nebol to opäť nejaký pokus o taký nejaký výsadok v iných stranách, ako to bolo v prípade Veroniky Remišovej, ako to bolo v prípade pána Vašečku, ktorý išiel kandidovať za predsedu KDH a tak ďalej. Čítal som nejaké komentáre v liberálnych médiách a som sa tak pousmial, pretože už za tie 3 roky v politike som bol agentom Maďarska, bol som už agentom Orbána, bol som už Putinovým agentom a teraz som agentom Igora Matoviča niekde inde. Tak nech si už konečne vyberú, že či agent vlastne som. No, to by ste museli byť nie dvojitý, ale trojitý agent. To už by bolo pomerne náročné. Samozrejme, vy osobne viete, ako to naozaj je. A pán Klus, čo sa týka vás, budem trochu priamejší. Zničil Richard Sulík svojimi intrigami voči vám nielen teda šancie uspieť na dvore auditorov, ale napríklad aj v strane Demokratie alebo Progresívne Slovensko. Ako vidíte vy vašu politickú budúcnosť? Rokujete s ním ešte? Ďakujem pekne za pozvanie a keď George povedal, že on je agentom, tak ja som podľa posledných výrokov niektorých ľudí trafikantom. Veľmi ma mrzí, že strana SAS a konkrétne teda jej predseda sa na mňa snažil nalepiť práve takúto nálepku, pričom on veľmi dobre vedel, že som odišiel zo strany preto, lebo som nesúhlasil s odchodom SAS do opozície. Už vôbec nie s tým, že by SAS mala byť súčasťou rokovania o predčasných voľbách, to bolo ešte na jeseň. A nakoniec to, čo sa udialo v súvislosti s odvolávaním predsedu vlády a teda pádom vlády ako celku a následne potom tým kotrmelcom pri schvaľovaní rozpočtu, úprimne som rád, že som pritom nebol v pozícii poslanca za slobodu a solidaritu. No a potom bohužiaľ prišli tie udalosti, či už z konca januára alebo potom z druhej polovice marca, kedy som sa dozvedel, že Richard Sulík nielenže písal listy, ale aj obtelefonoval aktívne jednotlivých poslancov Európskeho parlamentu. A dokonca im chcel nahovoriť, že sa na mňa chystá trestné oznámenie za korupciu na Slovensku. Dokonca som ešte počul, že takéto trestné oznámenie mala SAS pripravené, pretože v takom prípade by som musel z tejto pozície sám od seba odísť, pretože to je samozrejme neakceptovateľné s pravidlami. To všetko sú až šialené veci a mrzí ma to o to viac, že ja som presne tak, ako pán Dimeši odchádzal za okolnosti, sme si podali ruky, povedali si, že si držíme palce do budúcnosti, ale nevydržalo to v prípade Richarda Sulíka ani len pár dní. Ak ma dnes niečo mrzí, tak je to to, že som bol takto blízko pri takomto type človeka.
Dobre, a má to vplyv aj na vašu budúcnosť politickú? Ak som správne rozumel, snažíte sa ešte rokovať s niektorými politickými stranami, či už sú to demokrati, prípadne Progresívne Slovensko. Majú ešte o vás záujem po tom všetkom, čo sa udialo? Snažil som sa vykrútiť z tej vašej otázky, nepodarilo sa mi to. Skúste ešte raz. Preto... Asi nie, asi budem priamejší. A teda na konkrétnu otázku, konkrétna odpoveď. Ja som mal ambíciu ukončiť moje pôsobenie v slovenskej politike. Je pravda, že ani po týchto veciach sa mi v nej veľmi pokračovať nechce. Na druhej strane, podobne ako v prípade pána Dimešiho, akurát, že z opačnej strany, ja vnímam veľké ohrozenie našej zahraničnej európskej politiky tým, ak by Slovensko prišlo také politické strany, ktoré dnes tvoria časť vládnej koalície. Čiže áno, záleží mi úprimne na tom, aby Slovensko pokračovalo v zahraničnej európskej politike, ktorú sme nastavili svojho času ešte s Ivanom Korčokom na ministerstve zahraničných vecí. No a preto otvorene priznávam, že je mi sympatický aj projekt Eduarda Hegera. Ale možno niektorých prekvapím a poviem, že mi je veľmi sympatické napríklad aj to, aby sa kresťansko-demokratické hnutie dostalo do Národnej rady Slovenskej republiky, pretože je to strana nielen s veľkou históriou, vždy stala na tej dobrej stránke slovenských dejín, ale je to aj jediná strana na Slovensku, ktorá sa môže podľa mňa reálne nazývať politickou stranou, pretože má vybudované vertikálne štruktúry, je úspešná aj na regionálnej a komunálnej úrovni. A myslím si, že v slovenskom parlamente dnes takáto strana chýba. Čiže ja som pripravený akýmkoľvek spôsobom v tejto chvíli pomôcť stranám, ktoré sú v nejakej podobe blízke. A keď to bude aj za predpokladu, že by som mal za tieto strany kandidovať, tak to je niečo, čo si musím ešte nechať prejsť hlavou. A určite sa dokonca júna rozhodnem, bo veľkej miere na to bude mať vplyv aj to, do akej miery bude prebiehať integračný proces stredopravých politických strán, pretože keď som v oktobri zo Slobody a Solidarity odchádzal, tak som spomínal, že mi mimoriadne záleží nielen na tom, aby boli predčasné voľby čo najneskôr alebo vôbec, ale aj to, aby sa stredopravé politické subjekty spájali, čo sa bohužiaľ zatiaľ nedeje. A ak sa tak udeje, tak potom aj moja motivácia zotrvať ešte v slovenskej politike bude ďaleko silnejšia. Odpustite mi, samozrejme, máte veľké skúsenosti v politike, len niečo podobné chce dosiahnuť aj Juraj Šelík a ďalší z odidencov, ktorí bojujú o svoju politickú budúcnosť. Tiež do tých rokovaní vstupuje s tým, aby sa spojilo KDH s demokratmi, čo oni obidve tie strany už dopredu odmietli. To znamená, sám ako keby ide do takéhoto boja s nerealistickými predstavami. Nie je to aj u vás pomerne zvláštna predstava? Ak by teda vy ste vôbec sa uchádzali o nejakú pozíciu v jednotlivých týchto stranách, tak ešte ich chceli aj presvedčiť, aby robili to, čo momentálne deklarovali, že nechcú spájať sa? Ja už som to niekoľkokrát hovoril, že v politológii učíme študentov, aby nikdy nehovorili nikdy a nikdy nehovorili navždy. Počkajme si, čo ešte prinesú najbližšie 2 mesiace. A práve preto, že je tu veľký dopyt zo strany verejnosti po nejakej forme integrácie, tak verím tomu, že ten tlak bude silný na rôzne politické strany. Nie len tie dve, ktoré som spomenul, ale máme tu aj nové projekty, ktoré už avizujú, že majú vyzbierané dostatočné množstvo podpisov na svoj vznik, ako sú napríklad Modrý Mikuláša Dzurindu alebo Jablko Lucie Ďuriš-Nikolsonovej. Sú tu aj niektoré ďalšie menšie politické strany, ktoré už sa spájajú. Čiže ja som stále ešte možno trošku nevyliečiteľný optimista. Hoci čím bližšie sa dostávame k tomu, že treba uzavrieť kandidátky a čím menej je tu možno ochota k takémuto kroku pristúpiť, tým viac mi je to ľúto. Lebo v skutočnosti podľa môjho názoru tieto voľby rozhodnú tie politické strany, ktoré sa do Národnej rady nedostanú. Moja bývalá materská strana je na dobrej ceste k tomu, osobitne pokiaľ si znovu zvolia Richarda Sulíka za svojho predsedu na najbližšom kongrese v sobotu. A bohužiaľ aj viaceré ďalšie politické strany vrátane spomínaných demokratov sú týmto ohrození. Čiže dobre. Verím, že toto si nosia vo svojich hlavách. No dobre, tak zostáva to vašou predstavou. Uvidíme, ako zareagujú jednotlivé politické strany. Pán Dimeši, vy ste ako jediný osobný spor v Oľano pomenovali ten, ktorý ste mali s Jaroslavom Naďom. Aj tá jeho reakcia bola pomerne jednoznačná, že ste dezorientovaní a neviem, aký všelijaký, ale svedčí to teda o veľkej animozite vás dvoch. No ale predsa len minister obrany už v Oľano nie je? Nie je teda váš odchod z Oľano zbytočný v podstate? Ja som to bral s úsmevom vyjadrenie pána odvolaného ministra obrany, pretože pre neho je geopoliticky dezorientovaný
každý jeden jedinec, ktorý nesalutuje vždy, keď vidí zástavu Spojených štátov amerických. A toto o ňom je verejne známe, takže toto sa ma v žiadnom prípade nedotklo. Nie, pretože odvolaný minister obrany Jaroslav Naď sa dostal do svojej funkcie, najprv do parlamentu, potom do svojej funkcie na kandidátke OĽaNO a preferuje a robí politiku štýlom, spôsobom takým, ktorý hnutiu OĽaNO do dnešného dňa vyhovuje a vyhovuje aj jeho voličom. Ja si osobne nemyslím, že Slovenská republika by mala byť až taká servilná a nesamostatná v rozhodovaní a rozmýšľaní, pokiaľ ide o závažné rozhodnutia. Tým nechcem povedať to, že Slovenská republika by nemala byť členom NATO alebo Európskej únie. To vôbec nie, toto som v živote nepovedal. Ale ja hovorím druhú vec. Dá sa byť spoľahlivým a serióznym partnerom v týchto štruktúrach aj bez toho, aby ste odčítavali spier našim spojencom a aby ste vedeli povedať aj nie na rozhodnutia, ktoré nemajú oporu u občanov. Spomeňme odovzdávanie MIG-ov. To je len taký malý čriepok z toho všetkého, čo oni robia a čím občania nesúhlasia. No, ak si spomínam na také predvolebné výroky Igora Matoviča o tom, že Spojené štáty už nie sú tým svetovým policajtom ako v minulosti a tak s ním by ste si rozumeli. Aj tak teda tá otázka, prečo ste vlastne v OĽaNO nezostali, keď, a teraz to doplním, tá vaša budúcnosť nie je nejaká jasná, pretože s Alianciou ešte dohodnutí nie ste. A toto je ďalší dôkaz toho, že ja nie som politický oportunista. Pretože keď som prijal kandidátku kandidatúru na kandidátke hnutia OĽaNO, bolo to v čase, keď malo v preferenciách 5,6% a prijal som 49. miesto. Teraz som neodišiel z poslaneckého klubu, takže na druhý deň už niekam vstupujem a odišiel som až vtedy, keď už mám všetko vyriešené a preskakujem z jednej záhradky do druhej. Toto ja nerobím. Ja som hodnotový politik, ja mám svoje hodnoty nemenné a nemenia sa časom, funkciou ani vekom. A preto si myslím, že je seriózne ľuďom povedať pravdu, že si jednoducho v týchto veciach nerozumieme. A nerozumieme si najmä vo vzťahu k voličom hnutia OĽaNO, ktorí túto politiku preferujú. A ja nechcem byť tým baranidlom, ktorý bude spôsobovať tým voličom nejakú schizmu, že teraz 99% strany hovorí niečo a tento jeden hovorí niečo úplne iné. Dobre, a znamená to, že aj do budúcnosti by ste teda vylúčili nejakú spoluprácu s OĽaNO? Nie, v žiadnom prípade nie. To sme aj deklarovali na tej tlačovej konferencii, že nie. OK. Pán Klus, ako by ste odpovedali na túto otázku vy v súvislosti s SAS? No, ja si veľmi prajem, aby došlo k zmene na poste lídra. Som ale realista, čiže je mi samozrejme jasné, že je to pomerne málo pravdepodobná záležitosť. Nie len preto, že by si tým strana výrazne zvýšila svoj koaličný potenciál, lebo ja osobne sa domnievam, že len politický samovrah by išiel do vládnej koalície s niekým, kto trikrát povolil svoju vlastnú vládu. A darmo máte najlepší program, ktorý jednoducho nie ste schopní realizovať, lebo z každej vlády odídete, v ktorej sa za posledných 14 rokov objavíte. Ale aj preto, že by sa tu zvýšila pravdepodobnosť, že SAS je ochotná rokovať aj o spolupráci s inými politickými stranami, pretože sa nachádza na hranici zvoliteľnosti a môže to s touto stranou veľmi zle dopadnúť, čo mne by bolo úprimne ľúto, lebo stále sú tam mnohí ľudia, ktorých považujem za svojich priateľov, stále je mi hodnotová programovo najbližšia zo všetkých politických strán. A myslím si, že patrí aj do parlamentu, aj do vlády. Akurát so súčasným lídrom je to takmer nemožné. Takže počkajme si, čo priniesie sobota, čo priniesie kongres. Ale stále tu je nejaké svetielko nádeje, že by sa aj s touto stranou ešte mohli diať pozitívne zmeny. A tak buďme realisti, tam sa veľká zmena neočakáva vzhľadom na tých protikandidátov, ktorých Richard Sulík má. Nie sú to špičky stranické, nie je to nikto, kto by reálne mohol podľa mňa ohroziť jeho pozíciu. Možno sa mýlim, ale dokonca by som si na to možno vsadil, že to takto naozaj dopadne a Richard Sulík bude naďalej predsedom SAS. Možno by ste nám teraz mohli s odstupom času povedať, ako to je vlastne s členstvom v tejto strane. Aj OĽaNO, aj SAS sú pomerne uzavreté strany. U SAS je to niekoľko stoviek členov, u OĽaNO možno niekoľko desiatok. A vy ste boli členom strany SAS? Áno, ja som pomerne dlho odolával. Stal som sa členom až v roku 2019, potom ako došlo k ďalšiemu rozkolu v politickej strane SAS, kedy odišla skupina okolo Lubomíra Galka.
To členstvo, ako je všeobecne známe, je výberové, nie náborové. Čiže je tu nejaká komisia, ktorá dáva vyjadrenie k tomu, že či ten alebo onen človek by mal byť členom strany, jednak či je hodnotovo nastavený, podobne ako je nastavená strana, do akej miery môže byť tento človek aj prínosom pre danú politickú stranu. Vtedy v tom roku 2019 to evidentne vyhodnotili tak, že by som tým prínosom mohol byť. Bol som v tom čase pod predsedom parlamentu a dokonca istý čas aj predsedom poslaneckého klubu SAS. No a neskôr som sa stal dokonca podpredsedom tejto politickej strany, ale ja už som to verejne spomínal aj vo vašej televízii, že ak ma niečo naozaj sklamalo za tieto roky v slovenskej politike, tak to je to, akým spôsobom fungujú politické strany na Slovensku. Lebo tým, že máme jeden volebný obvod a tým, že predsedovia sú tí, ktorí majú pod kontrolou kompletne finančnú stránku veci v stranách, tak sa moje strany stavajú len servisnými organizáciami svojich predsedov, čo je veľká škoda, pretože to potom má samozrejme dosah na kvalitu demokracie na Slovensku. Tak, berme to tak, že ako politolog ste si to zažili aj na vlastnej koži a tam prichádza veľké poznanie. Pán Dimeši, vy ste boli členom, alebo ste členom ešte OĽaNO? Nie, ja som nikdy nebol členom žiadnej strany ani žiadneho hnutia. No a ako chcete s takýmto postupom pokračovať v politike? Oni tie strany majú radi členov. Je pravda, že zatiaľ dohodnutý s Alianciou nie som, takže inak je na stole aj takáto verzia, že by som bol buď len na kandidátke, pokiaľ by sme sa dohodli, alebo by som rovno aj vstúpil do strany, že tie obidve verzie sú ešte živé, ale ak by tieto rozhovory padli, existujú verzie B aj C. Takže ja sa o svoju politickú budúcnosť neobávam. Ja mám obrovskú chuť. Ale platí to zásada, že nevstúpite do žiadnej strany? To som nepovedal. Doteraz to tak bolo. Nebol som nikdy členom žiadnej strany ani žiadneho hnutia. Ale to, čo je podstatné, je to, že ja mám obrovskú chuť pracovať. Mám obrovskú chuť robiť. Mám radosť z výsledkov. Mám radosť z toho, keď vidím, že moju prácu oceňujú voliči. A toto je to najvzácnejšie na politikovi, ak má za sebou voličov. Nie politickú stranu, ale voličov. Tých vie v úvodzovkách aj preniesť, ak si tí voliči myslia, že ten politik si to zaslúži. No len potrebuje k tomu mandát. Zatiaľ ani posledné prieskumy neposúvajú Alianciu tam, kde by ste ju chceli vidieť, to znamená v parlamente. Ako k tomu chcete prispieť vy? Možno poviem teraz niečo, že sa chytia za hlavu. Ja chcem byť integrátorom toho celého, alebo chcel by som byť, pretože keď si spomeniete na tých posledných... Predstavujem si teraz platformu Mostu Hýd. Áno. Okay. Posledných, dajme tomu, 15 rokov menšinovej politiky na Slovensku bolo charakterizovaných bojom. Obrovským bojom medzi liberálnym Mostom a národno-konzervatívnym SMK. A toto tá brázda je skutočne veľmi hlboká medzi týmito. Ja som bol veľmi rád, že sa spojili. Avšak tie jednotlivé platformy na to, aby si zachovali svoju identitu, komunikujú samostatne. A čo niekedy spôsobuje rozpory. A ja si myslím, že nie toto je to najpodstatnejšie, prečo vznikla táto strana. Táto strana vznikla preto, aby volič na juhu Slovenska, a to chcem zdôrazniť, že na juhu Slovenska, pretože nehovorím len o Maďaroch. Strany, ktoré si myslia, že by oslovili maďarského voliča len preto, že je Maďar, už tie časy dávno pominuli. Toto nefunguje. Maďari na Slovensku majú rovnaké problémy ako väčšinové obyvateľstvo a aj rovnaké hodnoty. Čiže jednak dobrý program. A tá najväčšia devíza strany Aliancia je to, že skutočne všetky vlády na Slovensku zatiaľ za tých 30 rokov kašľali na juh Slovenska. A strana Aliancia, alebo tie maďarské strany, rozumejú problémom občanov, ktorí žijú na tom území, Slovákov, Maďarov, Rómov, Rusínom. A vedia to, že keď budú vo vláde, budú v parlamente, budú vo vláde, tak južnému Slovensku pomôžu, pretože toto je ich prioritná oblasť, ktorej pomáhať chcú, rozumejú im tým problémom a vedia ako na to. A toto si myslím, že tu je najväčšia devíza tejto strany. A zároveň musím povedať aj to, že to, na základe čoho sa robila doteraz táto politika, k úspechu neviedlo a ani viesť nebude. Tu sa treba jednoducho zahodiť všetky spory, skúsiť si zahryznúť do jazyka vtedy, keď si zahryznúť človek do jazyka má, a začať pracovať. Výsledky to prinieslo pri regionálnych voľbách,
a je veľkou škodou, že nepokračovali na tejto vlne aj do kampane, do národných volieb. A viete to z vlastnej skúsenosti, lebo dnes ste sa na tlačovej konferencii aj ospravedlňovali kolegovi z Mostu Hit. Pán Klus, nedávno ste v inom rozhovore opisovali pomerne negatívne reakcie, ktoré musíte často trpieť na verejnosti. Oľutovali ste niekedy svoj vstup do politiky? Ja osobne nie. Možno z pohľadu rodiny to nie je vždy jednoduché. Čítať si mnohé veci o mne najmä posledné týždne nebolo určite napríklad pre mojich rodičov nič príjemné. O to zvlášť, že ma poznajú a vedia, aká je realita. Na druhej strane, ako ste veľmi správne povedali, dnes si neviem ani predstaviť, že by som mohol opäť robiť politológa bez takej praktickej skúsenosti, ktorú mám za sebou, či už z legislatívnej alebo exekutívnej oblasti. Čiže aj pre nejakú perspektívu, ak by som chcel pokračovať v akademickom prostredí, prípadne v diplomácii, boli tieto roky absolútne nenahraditeľné. A aj preto ja na stranu SAS nikdy nič zle nepoviem, pretože ďakujem za túto príležitosť. A som úprimne rád, že som ju mal možnosť zažiť, hoci v ťažkom období, osobitne keď sme nastupovali 21. marca 2020 do našich pozícií na jednotlivých ministerstvách. Ale hovorí sa, že ťažká doba skúša charaktery, takže uvidíme, ako to občania vo voľbách vyhodnotia. A či ešte niektorým z nás, ak sa vôbec budeme o verejné funkcie, dajú šancu, aby sme ich realizovali ďalej. Platí aj v politike, pán Dimeši? Čo nás nezabije, to nás posilní? Jasné, že áno. Ja tiež neľutujem vstup do politiky. Akurát som jednému novinárovi včera hovoril, že keď sa ma opýtal, čo sa stane, ak teda nebudem v nasledujúcom parlamente, teda po 1. októbri alebo 1. októbra, tak som povedal, že to úplne najhoršie, čo sa mi môže stať, je to, že budem mať oveľa viac času na môjho syna. A všetko ostatné od toho je späté s politikou, takže ja som úplne v pohode, cítim sa veľmi dobre a mám chuť pracovať a aj budem pracovať. Páni, budeme pozorovať vaše ďalšie politické kroky. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste si dnes večer našli čas pre našich divákov. Budem rád, keď budete opäť našimi hostiami. Ďakujem pekne za pozvanie. Dovidenia. Ďakujem aj ja, pekný večer. Zadržaný 21-ročný Američan Jake Teixeira, ktorý je podozrivý z úniku utajovaných informácií, sa postavil pred súd. Ten ho obvinil z neoprávneného držania a šírenia citlivých informácií. Teixeira zostane aj naďalej vo väzení. S akým trestom vyviazne, nie je jasné. Ďalší súd bude v stredu. Spisy mali uniknúť na komunikačnej platforme Discord, obľúbenej najmä medzi nadšencami videohier ešte koncom minulého roka. Teixeira mal byť členom četovacej skupiny, ktorú tvorilo viac ako 20 mladých mužov, ktorých spája láska k zbraniam a k Bohu. Podľa jedného z členov skupiny si Teixeira utajované dokumenty odniesol z vojenskej základne, kde robil. Nepracoval údajne pre žiaden cudzí štát, no nedôveroval americkej vláde. Teraz bude čeliť obvineniam zo špionáže. Ministerstvo spravodlivosti zatklo Jacka Douglasa Teixeiru v súvislosti s vyšetrovaním údajného neoprávneného odstraňovania, uchovávania a prenosu utajovaných informácií národnej obrany. Teixeira je zamestnancom Národnej gardy vzdušných síl Spojených štátov amerických. Hovorca Pentagonu označil zverejnenie utajovaných dokumentov za úmyselný a zločinný čin. Počas návštevy Írska sa k nemu vyjadril aj americký prezident Joe Biden. Únik ma neznepokojuje. Obsah dokumentov nezahŕňa nič súčasné, čo by mohlo mať významný dosah. Únik tajných amerických údajov je zrejme najrozsiahlejším od aféry WikiLeaks. Šokovaní sú aj susedia Teixeiru. Zadržaný pochádza z rodiny patriotov a podľa ich slov nikdy nečakali, že by sa takéto niečo mohlo stať v malom 8-tisícovom meste Dayton, nedaleko Bostonu. Andrea Simančíková, TA3. Tak toto vyzerá, keď sa nájdú utajené dokumenty v rukách nepovolaných osob niekde v Spojených štátoch amerických. Stávajú sa takéto prípady aj u nás v záujme spoločenskom. Je tu viacero oznamovateľov proti spoločenskej činnosti. No, teraz už majú aj sa kam obrátiť. Ja som veľmi rád, že môžem privítať pani predsedničku Dlugošovú, ktorá je z úradu pre oznamovateľov u nás tu na Slovensku. Vítajte u nás. Ďakujem pekne za pozvanie. Dobrý večer. Neviem, či toto je úplne najlepší príklad, ktorým sme
sme začali. Tu už ide naozaj o bezpečnosť štátu, o obranu štátu, o veľmi citlivé údaje. Poďme teda najprv k tomu poslaniu úradu, ktorý máte vy. Úrad na ochranu oznamovateľov bol vytvorený len nedávno, v roku 2019. Podarilo sa vám za tento čas získať u ľudí takú dôveru, že vám teda naozaj prichádzajú oznamovať protispoločenskú činnosť, dôverou sa na vás obracajú? Ja vás trošku poopravím. Zákon bol síce prijatý v roku 2019, ale úrad začal fungovať len od septembra 2021. Je to teda zhruba 1,5 roka reálneho fungovania úradu. A my sme vznikli ako nezávislá štátna inštitúcia. Teda dôležité povedať hneď na úvod, že nepatríme pod žiadne ministerstvo ani žiaden exekutívny orgán. A vznikli sme práve preto, aby sme pomáhali ľuďom, ktorí sa stretnú s podvodmi, korupciou, nekalými praktikami pri výkone svojej práce, pri výkone svojho zamestnania. Teda tí, ktorí sú zdrojom tých informácií, lebo sú pri nich blízko a rozhodnú sa to oznámiť. Pomáhame im teda a všemožne, teda možno je skoro ešte hodnotiť také krátke obdobie, ale myslím si, že postupne si tú dôveru získavame. A koľko oznámení ste za ten krátky čas spracovali? Ja by som na úvod možno povedala, kým prejdem k tým číslam, že čo sa za tými číslami skrýva, aby možno diváci aj rozumeli tomu, čo všetko úrad môže robiť a ako vlastne funguje. A na úrad sa môžu obrátiť či už zamestnanci firiem, štátnych inštitúcií alebo aj verejní funkcionári, ktorí teda prídu pri svojej práci na nejaký typ nekalých praktík a chcú to oznámiť. A nezáleží na tom, či sa na nás obratia v štádiu, kedy ešte len uvažujú nad tým, že chcú niečo oznámiť a nie sú si istí, či to teda naozaj je kvalifikovaná trestná činnosť a obstojí to, alebo majú obavu z toho ďalšieho procesu, alebo nie sú si istí, ale na druhej strane s tým nedokážu žiť a nechcú byť súčasťou takýchto podvodov. Teda našou úlohou a misiou je pomôcť týmto ľuďom, podať im pomocnú ruku a sprevádzať ich počas toho celého procesu. A teda, aj keď budem hovoriť o tých číslach, je to rôzne podľa toho, v ktorom štádiu my do tohto konania vstupujeme. Niekedy pomáhame už na začiatku, kedy spisujeme trestné oznámenie, alebo môžeme priamo podať trestné oznámenie aj za oznamovateľa. A niekedy už riešime už len tie odvety. Teda človek príde za nami, už keď niečo oznámil, ale už rieši práve odvety zo strany zamestnávateľa. Čo je ešte podstatné povedať, ľudia sa na nás môžu obracať aj anonymne. Niekedy tá veľká obava z toho, že odhalím svoju identitu, čo bude nasledovať ďalej, tie anonymné oznámenia sú prostriedok, ako môže úrad komunikovať s oznamovateľmi a nevyžadujeme, netrváme na tom na odhalení vlastnej identity. Alebo ak sa na nás obratia aj so svojím menom a priezviskom, ale želajú si ostať v anonymite, vieme aj ďalej postupovať vo vlastnom mene, tak aby sme maximálne ochránili toho oznamovateľa. Lebo práve obava z následkov je najväčšia brzda toho, že ľudia nechcú oznamovať. A keď má niekto dilemu, či ísť na políciu alebo za vami, keď zistí nejaké také protispoločenské konanie? Ak sa považuje za oznamovateľa, pretože má zdroje informácií, ku ktorým je blízko práve pri výkone svojho zamestnania, odporúčam obrátiť sa na nás, pretože vieme anticipovať aj to, čo sa bude diať ďalej. A sme tým úradom, ktorý vie potom následne sprostredkovať efektívnu ochranu. Predpokladám, že o tom ešte dnes večer budeme hovoriť. A tá efektívna ochrana je buď možná cez nás, alebo prostredníctvom prokuratúry. A následne vieme navigovať sa. Polícia je tam, samozrejme je to orgán činný v trestnom konaní, ale samozrejme pri svojej práci a návale podnetov a rôznych trestných stíhaní nemajú kapacity na práve ošetrovanie aj týchto aspektov ochrany oznamovateľov. Ešte, aby sme nezanedbali tie čísla, teda aké počty? Ďakujem pekne za pripomenutie, aby sme nezanedbali tie čísla v rámci, keďže už sme uzavreli vlastne prvý celý kompletný rok fungovania v roku 2022 a za obdobie roku 2022 sa na nás obrátilo priamo s tými konkrétnymi originálnymi oznámeniami 39 ľudí, teda tí, ktorí u nás aj oznamovali, ale potom boli ďalšie prípady, ktorých je cez ďalšiu 30-ku, ktorí prišli za nami s tým, že už niečo oznámili a zároveň žiadali ochranu alebo potrebovali iný typ nejakej podpory. A treba povedať, že úrad sa nevenuje výlučne len oznamovateľom, ale staráme sa o to aj, aby tá oznamovateľská infraštruktúra v štáte fungovala dobre. Pretože nielen úrad má na starosti oznamovanie a prípadnú ochranu oznamovateľov, ale aj každý zamestnávateľ, ktorý má nad 50 zamestnancov a každá štátna inštitúcia má povinnosť zriadiť si tzv. Interný oznamovací systém a dať teda možnosť svojim zamestnancom oznamovať interne
A tie veci, ktoré sa dajú preveriť a prešetriť a odhaliť priamo na pracovisku, a je možné preveriť priamo tam, samozrejme, ak tomu zamestnanci dôverujú. Ak z rôznych dôvodov nemajú ochotu sa obrátiť na zamestnávateľa, lebo napríklad je súčasťou tej korupčnej schémy alebo podvodnej schémy, môžu sa obrátiť priamo na nás alebo na prokuratúru. To znamená, tu zďaleka nehovoríme len o problémoch, ktoré súvisia s verejnými financiami, o problémoch, ktoré sa týkajú štátnych inštitúcií. Ono, niekto si myslí, že súkromná sféra, tak do toho vás nič, pretože to je biznis, to je podnikanie, kto sa s kým ako dohodne, nie je vašou vecou. Je to naozaj tak? Presne tak, ako hovoríte. No nie je to tak. Tá trestná činnosť samozrejme sa môže rozvíjať veselo aj v súkromnej sfére. A koniec koncov súčasťou aj korupčných schém je často práve aj tá biznis sféra. Ale napríklad, ak ide o firmu, ktorá znečisťuje životné prostredie, vážnym spôsobom poškodzuje zdravie ľudí alebo predáva výrobky, ktoré nie sú certifikované. A klame tie následky, o tom a niekto na to príde? Presne tak. Alebo tie následky môžu mať vážny dopad na zdravie ľudí. Tak aj toto je informácia, ktorá samozrejme môže byť potom chránená v tom procese ďalšom, respektíve ľudia, ktorí ju prinesú a pomôžu takéto veci odhaliť, môžu byť chránení. No oni často čelia takým nejakým výpovediam z organizačných dôvodov, ako blesk z čiastného neba, zrazu príde organizačná zmena, kde práve oni z nej vypadnú, alebo šikane sú preraďovaní na menej kvalifikovanú prácu, prípadne na prácu, na ktorú nie sú možno fyzicky stávaní. Počul som jeden veľmi škaredý príklad z automobilky, kde človeka nízkeho vzrastu nútili robiť práce vo výške a tak ďalej. A tam takisto dokážete pomôcť? Áno, určite úrad tu vznikol aj na to, aby sme práve vytvárali aj preventívne opatrenia na to, aby sa takéto veci nediali, ale máme aj sankčné právomoci. Vieme pokutovať firmy, či už aj prostredníctvom priestupkových konaní konkrétnych ľudí, ktorí práve robia takéto šikanózne konania, alebo samotné firmy, keď nepreveria oznámenia. Nedávno sme udelili prvú pokutu jednému zo štátnych podnikov, ktorým teda aj využije možno túto príležitosť, že nie je to štátny podnik a ministerstva hospodárstva, ktorým sú Rudné Bane, lebo oni majú jediný štátny podnik, ale je to akciovka štátna, ktorej bola udelená pokuta práve preto, že nepreverila riadne oznámenie svojho zamestnanca, svojho bývalého zamestnanca, a ešte aj odpísala zamestnancovi, že sa mal ozvať skôr a že si to s ním vybavia. Takže aj tieto veci sú sankcionovateľné, ale máme aj konkrétne opatrenia a musím povedať, že toto je naozaj výnimočný spôsob, ako môžeme chrániť efektívne oznamovateľov aj v tom pracovnoprávnom vzťahu pred výpovediami. A pretože úrad môže pozastaviť účinnosť výpovede, keď už takýto oznamovateľ dostane výpoveď. A vy úrad a nie súd napríklad? My úrad, ale dokončím. Okay. Začne to tak, že sa, keď dostane oznamovateľ výpoveď, obráti sa na úrad. Musí sa na nás obrátiť do 15 dní. Musí to stihnúť. A následne, ak ten zamestnávateľ nepreukáže, že tá príčinná súvislosť s oznámením neexistuje, tak my pozastavíme, alebo my hovoríme ľudovo, aj zmrazíme tú výpoveď. A následne má ten oznamovateľ 30 dní na to, aby sa obrátil na súd. Ale ten veľký rozdiel v tom, keď vediete pracovnoprávny spor, čo vieme, že môže trvať pár rokov, a je v tom, že ak súd vydá neodkladné opatrenie v línii nášho rozhodnutia, môže počas toho celého súdneho sporu byť zachovaný pracovný pomer, a teda ten oznamovateľ nie je ekonomicky zraniteľný a naďalej dostáva svoju mzdu a prípadne mu pridelovaná aj práca. Teda až kým sa ten spor finálne súdom nevyrieši, zamestnanec ako oznamovateľ ostáva na svojom mieste. Možno by ste mohli uvedť konkrétny príklad. Ja si spomínam prípad oznamovateľky, myslím, že pracovala ako kontrolórka v Košickej záchranke. Ako to tam dopadlo? Tiež myslím, že dostala výpoveď z organizačných dôvodov. Áno, ona je presne ten prípad, kde sme využili takéto oprávnenie. Pozastavili sme účinnosť výpovede. Následne odvolací súd v Košiciach nám dal zapravdu a vydal neodkladné opatrenie. A konkrétne v tomto štádiu sa vedie teda pracovnoprávny spor, pričom táto pani neprišla o prácu, dostáva naďalej svoj plat. V ktorých prípadoch sú podané aj trestné oznámenia? Vy ste spomínali dokonca aj tu možnosť, že podávate v mene oznamovateľov tie trestné oznámenia. Vy, znamená to teda, že oni tam zostanú úplne anonymne?
Áno, ak si to želajú, ostanú anonymne a úrad podáva na základe tohto anonymného oznámenia trestné oznámenie, prípadne doplní relevantné informácie, ak je to potrebné, a posúdi tú právnu kvalifikáciu a teda urobí aj tú časť práce za oznamovateľa, zvlášť ak je to veľké sústo. Ale máme aj oznamovateľov, ktorí sú dostatočne odborne zdatní a to trestné oznámenie už podali sami a následne my len s nimi dosledovávame ten prípad. Ale v súvislosti s trestnými oznámeniami je možno dobré ešte spomenúť iný typ ochrany, ktorý je ešte silnejší ako pozastavenie účinnosti výpovede. To je tzv. Status chráneného oznamovateľa. Teda naozaj naša legislatíva zaviedla do tohto prostredia efektívne nástroje ochrany na to, aby tí oznamovateľia už naozaj nemuseli ostať na to sami. Pretože ak podajú trestné oznámenie a to trestné oznámenie má naozaj hlavu a petu, je kvalifikované a dá sa na základe týchto informácií začať trestné stíhanie, môže požiadať o status chráneného oznamovateľa, ktorý vydáva prokurátor. My často vieme sprostredkovať takýto status, lebo komunikujeme s prokuratúrou. Ak takýto status má, zamestnávateľ nemôže vyhodiť zamestnanca z práce bez nášho súhlasu. Teda je to ešte silnejší nástroj, pretože úrad posúdi, či tá výpoveď náhodou nemá súvis s oznámením a až tak ten súhlas udelí alebo neudelí. To znamená, on je známy ako oznamovateľ aj tak. Tej protistrane už v súdnom konaní, ale to znamená, nie je utajeným svedkom? Presne tak. To je situácia, okay. Kedy neostáva utajený, kedy aj tak sa o ňom vie, ale on si zvolí tú ochranu. Ako rozlišíte tých ľudí od, povedzme, serióznych ľudí, tých ľudí, ktorí chcú niekomu škodiť? To znamená, dobre, vyhodia ich z práce, odídu odtiaľ s nejakým zlým pocitom, ale si nájdu nejakú zámienku, lebo ono často trestom je aj samotné konanie, ktoré takéto oznámenie môže vyvolať, to znamená preverovanie, predvolávanie na políciu, celý ten proces s právnikmi a tak ďalej a tak ďalej. Potom sa môže ukázať, že to bolo neopodstatnené, no ale ten, ktorého to postihne, s tým trávi kopec času. Samozrejme, máme také skúsenosti aj nielen z tej oznamovateľskej whistleblowerskej praxe, že trestné oznámenia sa používajú ako šikanózny nástroj. Musím povedať, že v mene úradu a vždy, keď dostaneme nejaký takýto typ oznámenia, my preverujeme aj tie fakty a teda len na základe tvrdení neposúvame akékoľvek trestné oznámenie ďalej. A v konečnom dôsledku tá naša skúsenosť ukazuje, že vymyslené nejaké obvinenia alebo nekalé praktiky. Zatiaľ sme sa vyslovene s otvorene vymyslenými záležitostiami ani nestretli. A ono skôr či neskôr dospejete do štádia, že buď nemáte dostatok dôkazov, alebo sa to ukáže ako krivé obvinenie, čo môže byť na druhej strane aj trestným činom. A takýto falošný oznamovateľ môže byť aj trestne stíhaný. Alebo to skončí skôr či neskôr odmietnutím a takýto prípad ďalej nejde. Alebo ak nie je dostatok podkladov, tak my také oznámenie ani neposúvame ďalej a ani neodporúčame oznamovateľovi v ňom pokračovať. To znamená, máte dosť ľudí, dostatočný rozpočet na to, aby ste toto vedeli všetko posúdiť, kvalifikovane vyhodnotiť? Samozrejme, ako rastie agenda úradu a s tým aj naša napríklad kontrolné právomoci, máme taký subjektívny pocit nedostatku právnikov, ktorí by mohli vykonávať tieto práce ešte hĺbkovejšie a v širšom meradle. Na teraz sme začali ako pomerne malý úrad a máme 20 zamestnancov, ale treba povedať, že je to nezávislý úrad a teda tých 20 si treba predstaviť aj ten podporný personál, ktorý vlastne udržiava úrad v chode. Uh-huh. A v tej agende teda máme zhruba 10 ľudí, ktorí sa venujú tej obsahovej, či už komunikačnej, vzdelávacej alebo právnej aktivite. To znamená, už sme si povedali, že podnety alebo oznámenia možno podávať aj anonymne. Čo sa potom udeje? Niekto sa opäť ozve a bude s tým človekom anonymne ďalej sa rozprávať? Alebo teda preverí si jeho totožnosť, ale je povinný zachovať mlčanlivosť tejto veci? Ak sa človek rozhodne s nami komunikovať anonymne, my si jeho totožnosť nepreverujeme a dokonca vytvárame aj technické zázemie na to, aby sa ľudia mohli na nás obracať anonymne. Máme na našej webovej stránke oznamovatelia.sk webový formulár, kde môžu svoje oznámenie vysvetliť, objasniť kontext, čo sa stalo a následne môžu si vygenerovať aj e-mailovú adresu, v rámci ktorej s nami komunikujú. Je potrebné povedať, že pri týchto anonymných oznámeniach je nesmierne dôležité, aby ten oznamovateľ ostal s nami v kontakte, pretože pri prvej príležitosti, kedy my nevieme doplniť ďalšie informácie, môže
sa takéto oznámenie dostať do slepej uličky, pretože ďalej nevieme postupovať. Ak tí ľudia sú ochotní a komunikujú s nami, my nemáme potrebu a nevyhnutne, zvlášť ak ide o podvody napríklad, ktoré sú doložiteľné listinnými dôkazmi a nie svedeckými výpovediami, vieme postupovať aj bez poznania identity toho človeka. Tak, ja dúfam, že tí, ktorí sú svedkami takejto činnosti, majú čo povedať a prípadne sa doteraz báli ísť na políciu, kto vie, čo by sa tam boli dozvedeli, tak prejavia tú dôveru voči vám a prídu vám oznámiť takúto činnosť. Ďakujem vám veľmi pekne za to, že ste si dnes večer našli čas pre našich divákov. Ďakujem, všetko dobré. Všetko dobré. Dámy a páni, vám ďakujem za pozornosť a čas, ktoré ste nám venovali počas celého týždňa. Budem sa na vás tešiť na budúci pondelok v rovnakom čase o 19:50. Dovidenia.